Dobrý deň, takže dneska si zahrajeme spolu Roblox a bude to speedrun. Hrajem to na mobile, takže moc to nebudem vedieť kresliť, aj keď nie som žiadna artistka, ale tak vrhneme sa na to. Čo to bude? Dobre, niečo cute, aj keď ja cute nič neviem nakresliť, takže sa niečo posnažím. Tak najradšej mám toto, lebo tu neviem nikdy vybrať farbu a tu už vôbec. Takže tu si vyberieme napríklad hnedu a nakreslíme takého Roblox psíčka. Juj. Počkať, kde to viem vrátiť späť. Tak, bolo rovné. Je to taká kocka. No, toto nie je barskocka, ale nevadí. Čo už. Ja hovorím, že ja nie som žiadna artistka. Ja neviem vôbec kresliť. To niektorí škôlkári lepšie nakreslia niečo, jak je. Dobre. A tým, že to hrajem na mobile, tak sa mi ťažšie, ale čo už. Dobre, tu mu urobíme uška. Tak to bude mať Tak to bude mať nožku. Ďalšiu nožku, tu nám zrobím taký, akoby vzadu bude, taký chvostík. Poriadne, to čo je? Poriadne veľké očka. A do toho dáme čiernu, aby to bolo také cute. Bum. A ešte takto, Dobre. A ešte mu treba urobiť nejaký pekný ňufáčik. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Ešte psíky mám takto. No, ja som sa rozhodla, že tie oči asi trošku opravím, lebo vyzerajú ako u postihnutých. Takže dám prvú čiernu, to bude asi vyzerať krajšie. A do toho dám bielu. To bude oveľa krajšie podľa mňa. Takto. Juj, nie. Dobre, a urobíme ešte keď tak nejakú trávičku, ešte máme dosť času. Aha, prosím, mala asi zrobiť trávu, ale nevadí. No a ešte by som vám chcela povedať, že to hodnotenie, nebojte sa, nebudem jak niektorí typci, že dajú každému 0, hej, a potom sebe dajú veľa. No, nie sebe, nie, že proste nikomu nedajú, ale že potom oni vyhrajú, hej, a všetci sú spravodliví. No a ja budem normálne hodnotiť. Takže ja už dám submit a ideme sa pozrieť, že v minulom kole kto vyhral. Pekné obrazy. A ideme na hodnotenie. Fúha, ako je to celkom, že pekné, hej, ale je to také, že neviem, je tam tá ružová, je taká až veľmi krikľavá. Toto je dosť cute, toto je, že masaker pekné, dám tomu 5, lebo ja milujem anime a to zase mi strašne páči. Dobre, toto nemá s cute nič spoločné, ale že vôbec nič. Ani žiadnu snahu si do toho nedal, hej. Dobre. No, tu je moje, takže som zvedavá, na akom mieste budem. Ale tak nemyslím si, ja nevyhrám. Takže to je jasné. Toto nie je škardé. On tiež takisto tam tá červená tak divne. To také divné. No dobré. To vážne? Nie, to čo je? Dobre, nechcem nič hovoriť, toto prvé, hej, ale tie dve, hej, tie sa mi za mňa vôbec nepáčia, ale že vôbec. Takže ideme si natočiť ďalšie kolo. Majte sa!